Cestujúci, ktorí dnes prechádzali slovensko-ukrajinskou hranicou v Ubli, zostali zaskočení. Čakanie na kontrolu im spestrili spev a tanec. Nie colníci ani policajti to neboli. Prechádzali tadiaľ totiž veselí mladí ľudia z Ukrajiny, Norska aj zo Slovenska. Vydýchať poriadne, aká bola cesta, jak si to zvládli. Slovensko-ukrajinská hranica, ako ju nepoznáte. Vodiči, ktorí dnes cestovali na Ukrajinu, sa nestačili diviť. Prechádzala tadiaľ totiž 80 cyklistov z troch krajín. Nechcem, aby naši mladí sadali do tankov a mierili zbraňami. Radšej nech si sadnú na bicykle a dívajú sa do objektívu fotoaparátu, ale najlepšie jeden druhému do očí. Aj som si myslela, že to vôbec nezvládnem, ale bolo to v pohode, dalo sa to. Slovensko, Norsko a Ukrajina. Mladí ľudia a deti z týchto troch štátov sa rozhodli prejsť na bicykloch z ukrajinského Užhorodu až do slovenských dedín. Zažili jazdu v skutočnom cyklopelotóne a ani po viac ako 40 kilometroch vraj neboli unavení. Na hranici museli prejsť kontrolou, ako všetci ostatní. O rok sa opäť prihlásim. Nóri, Slováci aj Ukrajinci síce hovoria rozdielnymi jazykmi, no vraj si rozumeli. Ako sem tam možno nejaké ťažšie slovo, ktoré nevie pochopiť jedna alebo druhá strana, ale dá sa rozprávať v pohode. Oni po svojom, my po svojom. Cykloputovanie nesie názov Po stopách Herkula, ktorého sochy odliate pred mnohými rokmi zdobia nádvoria v Užhorode aj v Snine. Obidve územia, ktoré sme spolu prešli na bicykloch, tak spája jedna spoločná história, to je socha Herkula, ktorá bola odliata, traduje sa, že v Zempinských hámroch. Organizátorom tohto medzinárodného podujatia je Úrad vlády Slovenskej republiky ako správca programu cezhraničnej spolupráce Norského finančného fondu. Tam trasa je veľmi zaujímavá, majú aj zaujímavé zastávky po historických pamiatkách priamo v Snine a v okolí. Pelotón ďalej pokračuje na Domašu, ak má niekto záujem a aj bicykel, pokojne sa môže pridať. Z Ukrajiny a zo Slovenska Katarína Kleknerová, televízia JOJ.